ráno som vie Klaudia. Čaute, ja som si dala nechty, pozrite. Také. Keď krásne kanapíčky. A ja budem mať. Aj ona bude mať zajtra. Ona si dáva na tak. Pozrite, čo môže. $5 ona si dá. Počkajte. Vidíte, nevidno. Aha, tak no rob. A ja tak budem. No vidíte, ja mám len také. Dobre, tak. Teraz budeme urobiť videosik. 24 sa budeme tu sa nachádzať. Čo tu budeme robiť? Ja neviem. No ideme vidieť. Hej? A ja neviem, čo tu budeme dlho robiť. Ani ako prší. Tu prší, lebo veľmi bolo teplo a tak sa teplo rozpiehalo a už bolo také, že čo tu budeme vodiť? Ani vodu nemáme. Urobíme vám azón na našu kúpeľku. Pozrite, toto je ona. Choďte. Toto máme také. Pozrite, a vidíte. Vodíčko. A pozrite, tu máme... Počkajte. Nevideli ste možno vodičku? Robíme ešte raz. Pozrite. Voda ide. A pozrite si Oni vás dáme tu. Ja chcem piť. A teraz, ak chceme piť, musíme piť takú vodu. Keď chcete, choďte na líke, no a potom napíšte Laura, lebo ja si dám také meno, akože Laura. Ale keď chcete, napíšte si Laura, tam bude, kde vie TikToky robiť všetky, tak ako ona. Pozrite, napíšte, choďte napísať nejak tam, ja vám zajtra ukážem. Zajtra ideme na jarmok, urobíme vám video, hej? Ako pôjdeme. Ale naozaj nie, len tak, lebo však naozaj, ja stanem, vyčistím zubky. A ja vyčistím zubky. Ja mám takú kefku, pozrite, ona má takú kostu. Vidíte? Keď máte takú, napíšajte, ak sa robí s paškou. Musíme už zakončovať, len taký malý sme robili. Zajtra ideme na jarmok. Postavte like, podpíšte na nás, paká tabutu. Ideme spať.